Častokrát sa stretávame s tým, že naši zákazníci majú doma psíka alebo iného domáceho miláčika a potrebujú poradiť so správnym výberom podlahy. Tak sa poďme na to pozrieť. Pri výbere sa pozeráme hlavne na dve dôležité vlastnosti, a to je odolnosť voči oderu a taktiež odolnosť voči vode. Ideálne je vyberať podlahu, ktorá má najvyššiu odolnosť AC5. Takéto podlahy nájdeme aj medzi laminátovými podlahami, ktoré sú naozaj veľmi odolné a tvrdé. Tvrdosť laminátovej podlahy však nemusí vyhovovať vašim požiadavkám na pohodlie a pocit pri chodení. Preto sa môžete pokojne pozrieť aj po kompozitných podlahách, ktoré majú taktiež vysokú odolnosť voči oderu, ale navyše sú príjemné a teplé na dotyk. Pri týchto podlahách môžeme hovoriť aj o 100% vodoodolnosti, čo sa nám pri našich domácich maznáčikoch môže naozaj veľmi zísť. Pri laminátových podlahách je vodoodolnosť rôzna, od 48 po 100 hodín. Možností tak máte viacero a my vám veľmi radi so správnym výberom pomôžeme. Váš psík sa vám odvďačí spokojným cupkaním labiek po podlahe bez akýchkoľvek problémov.